Čiže ahojte, dneska ideme si zahrať Brawl Stars. Čiže sa máte na čo tešiť, lebo odteraz hrajem už Brawl Stars celkom dlho. Čiže pozrieme sa, že či také free nemáme, alebo dačo také podobné, neviem. Tu máme tu free zamknuté, čiže nemôžeme. Potom je tu Monster Egg, tak počkajte. No to už je. Počkaj, ja nemám toľko. Počkaj, čo bolo tam za free? Počkať. Toto. Či... A to prečo tu potom píše free? No, nevadí. Ideme